Mamučka. Čepčená, tak teraz by som poprosil ešte viacej tie mladé kočky, poďte takto za ňu, za tú stoličku, kde nevesta sedí, poďte viacej ku mne, tak a dúfam, ja odtiaľ to nevidím, ale myslím, že nevesta má tú svoju salónu, keď sú ešte stále v rukách, a teraz by som ju poprosil v tomto momente, aby tú kyticu hodila tak za seba, cez seba. A kto ju chytí, uvidíme, tak ten sa potom, tá kočka sa potom vydá do roka a dohodneme sa potom na svadobné hostne. Takže táto kočka, ktorá sa volá, myslím, že Linda, ja sa sa trošku poznám a som rád. Ona sa do roka vydá, predpokladám, chytila tú kyticu, to je v poriadku. Tak a teraz by malo nasledovať ešte, myslím, že tie poháriky sú pripravené na podnose, takže bude nasledovať ešte prípitok. Tak krížovo cez seba, to je ono. A dohodla na ex. Spolu. A čo je? Nejak nešlakuje. Aby nezabehlo. Kysink. Cvuk. Ešte jednu. Tak zase môžete aj otrhnúť, tak nebudeme tu zase do rána všetci čakať. Tak. A teraz tu máme pripravenú ešte metlu a podpíš, jak sa u nás na Slovensku hovorí, nemecky. Ja by som poprosil, aby nám nevesta ukázala, jaká je gazdina. Chytím sa metli, moment. Thank you.
What a wonderful